Hi girlies! Vítame vás pri ďalšej časti podcastu a dnešnou témou budú naše najobľúbenejšie knihy za rok 2024. Alebo skôr ani nie najobľúbenejšie, ale možno také, o ktorých by sme sa s vami chceli porozprávať a podeliť. Takže môžeme začať. Takže začnem ja. Moje rok 2024 v knihách bol nič biedný, ale hej. Ale zároveň nie. Prečítal som 20 kníh, áno? Hej. Wow. Hej. Takže celú jednu sériu Akotar som prečítala. To sa počíta ako jedna. Teoreticky. Takže, no. Začnem asi Adilaru, a.k.a. Neviditeľný život Adilaru. Neviem, či to čítam správne, ale... No. Yes. No. Lahu. Tak. Ja som aj friend. Je to vlastne príbeh o Eddie, ktorá v 18. storočí, a.k.a. 1714, vytvorí vlastne dohodu s diablom. Hej. Savage. A trošku si neuvedomí. Classy. Reggie. Oh, sissy, movie, nasty. To bola reklamná prestávka. Vlastne uzatvorí dohodu s diablom. Takú faustovskú dohodu. Ona sa nebála. Tak nemyslela si, že uzatvára s Faustom, lebo tak trošku si nevypočítala čas. A modlila sa už bola noc a ona bola taká, však ešte deň, ale zatvorila oči, tak bola taká, že nevidela. A tak trošku sa jej to vypomstilo. Tak trošku sa jej to vypomstilo. A vlastne bola prekliatá za to, aby mala slobodný život, ju ale ostatní zabudali. Takže to je asi tak. Páčil sa mi ten element, čo tam dali akože fotky do tej knihy. Ja som mala že fotky, ale také kresby, lomeno obrazy, lomeno neviem čo. Veľmi sa mi to páčilo, som bola tak, že Takže to bolo veľké plus, ale aj celkový príbeh bol dosť dobrý. Nebola som až taká smutná na konci, ale I loved it. To bolo také moje top z roku 2024. Áno, potom samozrejme Akotar, of course. Who doesn't love Akotar? Ale zároveň, hej, Thrones of Clay je stále number one. I'm so sorry. Obľúbená bola A Court of Silver Flames, lebo I love Cassian. Hej, takže aj Reese, of course, ale chápete. Yeah. No, takže to som prečítala. No, potom ďalšie, čo ma nenadchla až tak, bolo Kde raky spievajú. Akože film, I loved it. Kniha, trošku som mala struggle čítať, lebo tam je tá taká niečo stará amerikančina, som už stará, ale taká tá, vieš, že si niekde úplne na nejakej farme a taká. A neviem, ťažko sa mi to čítalo a som bola rada, že už som skončila. Hej, takže tak. Potom Honorable Mention, a.k.a. je moja učiteľová kniha Oltár svätej Alžbety v Košiciach. Very good. Odporúčam, ak máte záujem dejiny umenia, loved it. Yes. So much. Alžbetka is my spirit animal. Potom som mala ešte končil sa rok a už som bola taká, že môj goal nie je naplnený. Takže som zobrala všetky najtenšie knihy, ktoré som mala a prečítala ich. Hej. To nie je čítovanie. Sú to knihy? Sú. Dobre. To za jednu. Srandujeme. Všetko sa ráta. No, takže tým som ukončila môj rok, ale zabudla som povedať, čo som začala rok, hej. To bol Hunger Games. Toto som trošku čítala, tú Hry o život jednotku, lebo ja mám tú knihu, čo je akože všetky 3 v jednom. A tu som dočítala akurát, že 1. januára. A vtedy som si to logula. Takže to som trošku čítala, ale prečítala som poslednú stranu 1. januára. No však áno, takže áno. Takže a to bolo asi môj rok 2024. Very good. Musím sa zlepšiť. Lebo it was not my best year.
No, teraz poviem ja, koľko som ja prečítala. Go girl. Ja som neprečítala 20, ja som prečítala 10. Áno, vyzeralo to, že ani to neprečítam. Neviem prečo, mala som docela takú stopku v čítaní knihách a nebola som ako keby, nie že nie nadšená z kníh, ale ako keby som robila všetko iné ako čítať. Ale zároveň som čítala Throne of Glass, čo je akože jedna z bohovských sérií, hej, že akože fakt som si ju užívala. A vlastne začala som, alebo skôr dokončila by som podľa mňa, lebo som začala čítať ešte 2023 sériu Trón zo skla a dočítala som 2024 The Assassin's Blade. To ma dostalo. To bol extrém. A teda dokončila som túto sériu celú. Trvalo mi to trošku, lebo nebudem klamať, Tower of Dawn. Ako proste o Kálovi mala som nejaký ten svoj názor po tom, čo všetko urobil a bolo to trošku ťažké sa začítať do niečoho, čo je akože vyslovene, že iba o ňom a bola som taká, že toto sa mi nelúbi. Ale potom, keď sme sa dostali akože k tej pointe a k všetkému, tak sa mi to páčilo a bola to dobrá kniha. Ale zároveň som nemohla prestať myslieť na to, že čo sa vlastne odohralo s Aelin a bola som taká, že potrebujem vedieť, jak to dopadne. A Kingdom of Ash ma totálne dorazila, tam som plakala, vrieskala, všetko, proste veľmi dobrá séria. A Sarah J. Maas zasa, jak sa to povie? Nesklamala. Sarah J. Maas znovu nesklamala proste s touto sériou. I loved it so much. Potom taká ďalšia kniha, ktorá bola, že fakt, že dobrá. Tak bolo Studying Drowning a to je od A.V. Reed, myslím, že sa to číta. Tak tejto knihe som dala aj 5 hviezdičiek z 5, samozrejme. A dal by som jej aj viacej. A vlastne, no na Goodreads nemá až také dobré hodnotenie, nemá iba 3,75, čo ja veľmi nerozumiem. Akože možno viem asi, lebo ono má to nejak 300 strán. Ale čo sa mi na tom páčilo na tejto knihe je ten storyline. Lebo to bolo niečo, čo som ešte ja osobne nečítala. Hej, je to povedzme Rivals, Study Rivals to Lovers trope a I loved it. Akože I devoured it. Proste veľmi to bolo dobré a hlavne nebolo to také quick paced, že neišlo to strašne rýchlo, lebo mám pocit, že pri niektorých takýchto fantasy knihách tak strašne sa sponáhľajú a proste máme 300 strán a už na strane 150 už sme proste zobratí. That doesn't work like that. A proste v tejto knihe to fakt bolo pomalé v tom ich vzťahu a bolo to vidno, že je úplne čerstvý ten vzťah a to sa mi ľúbilo a bolo to dokonca aj plné vzratov, ako loved it. A hlavne som ľúbila akože ten hlavný charakter. Som zabudla, jak sa volala. Effie sa volala. Áno, Effie. Áno, jak Effie of Hunger Games. Áno, a potom Preston tam bol. A ten bol tiež dobrý. Ten ma očaril. Preston ma očaril, takže ja som tejto knihe dala proste 5 hviezdičiek. Fakt sa mi to ľúbilo. I loved it. Potom som teda prečítala očakávanú knihu. Trošku takú backstory dám. Ja neviem prečo, ale strašne som odolávala a strašne som úplne bola taká, že nejdem to ešte čítať, nechcem to ešte čítať. Bojím sa, že ma to sklame, že nebude sa mi to proste ľúbiť. Strašne. A potom som dostala Kindle, shameless, na Vianoce a mali deal na túto knihu, že 2 knihy boli za 11 €. Tak som si to kúpila a teda jedná sa o Fourth Wing, a.k.a. Štvrté krídlo od Rebeky Yarros. Táto kniha, alebo aj táto séria, ja som ju mala prečítanú do týždňa. Celú tú sériu. S jej 700 stranami v každej knihe. Proste Xaden, The Shadow Daddy, milujem. A hlavne milujem aj tých drakov, jak sú tam. Nechcem príliš hovoriť, aby som náhodou nespojila niečo. Hlavne aj teraz, keď vyšiel Onyx Storm. Ten som začala dokonca čítať. No, docela ľudia sú zdrvení z toho, keď dočítajú Onyx Storm. Ale naspäť k Fourth Wing prvej časti. Dokonale. Ako, ja som sa bála, že ma sklame tá kniha. Neviem, prečo som mala takéto predsudky. A strašne som sa bála, že strašne to bude chcieť byť ako Akotár alebo Trón zo skla. A nebolo. Ako malo to originálny príbeh,
ale aj tak to bolo veľmi dobré. Joj. A akože, aké máte radi aj spicy v knihách, to akože bolo to spicy. Ale tak, dobre, že nebolo to, neprišlo mi, že no, v niektorých knihách niekedy to vie byť také na silu, čo to bolo fajn. A aj všetko, jak to tam vlastne prebiehalo, bolo fajn. A tak prirodzené. Takže mi sa to veľmi ľúbilo a fakt do 3 dní ani nie som mala túto knihu proste dočítanú. Potom možno ako aj Girly B predo mnou zmenila, tak som čítala ako honorable mention Bride. This book, táto kniha bola tiež dosť dobrá. Ako nečakala som to, lebo od Ailey Hazelwood som čítala Hypotézu lásky ako jedinú knihu zatiaľ, alebo predtým, než som prečítala Nevestu. A trošku som sa bála, viete, že nie, že by akože Hypotéza lásky bola zlá, ale nebolo to úplne neviem čo. Bolo to taká oddychová kniha, akože dobrá, aj všetko, ale nebolo to niečo najlepšie, čo som čítala. A táto Nevesta bola fakt dobrá, ako nemôžem sa sťažovať. Bolo to fajn prečítanie, takže odporúčam. A teda toto boli asi tak moje tie top knihy roku 2024, ktoré akože fakt boli, že a fakt stoja za to. Takže veľmi odporúčam si ich prečítať. A teraz Girly S, tell us about yours. No, takže ja som za 2024 prečítala 15 kníh, čo je akože čakala som, že viac, ale keď sa reálne začne škola a všetko, tak proste mám taký blok, že to nie je normálne. Že nemala som ani jednu knihu, ktorá by mi dala blok, ale mala som taký všeobecný, takže akože to nebolo úplne. A polepšíme, budeme viacej čítať. Áno, síce nemáme Kindle niektorí, že 6 kníh za jeden ty. Ja som tak predstavila. Ale v poriadku. No, začala som rok Kleopatra a Frankenstein. Akože má to strašne peknú cover, tá kniha. Je to od Coco Mellors. A ona napísala aj Blue Sisters, čo som zhodou okolností začínala tou knihou od nej, ako keby ako autorky a končila od nej ako autorky knihou. Wow. No, potom tu mám Sylviu Plath, ale mám tam akože iba básničky, lebo tu sme boli vtedy v London, you know. Tak som bola taká, že zoberiem básničky. Akože prečítala som Fine boli v poriadku. A potom mám tu Malibu Rising od Taylor Jenkins. Proste také dosť akože wild žánre, čo som čítala. Také, že z každého rožku trošku. Taktiež tu mám Hypotézu lásky, láska teoreticky, funny story. To boli úplne také letné čítania, ktoré sú strašne príjemné na leto. Akože nič nie je lepšie, keď je leto. Vy si zoberiete tu Ellie Hazelwood alebo Emily Henry. The best. No a také posledné knihy, ktoré som koncom roka čítala, boli, že We Were Liars. Inak k tejto knihe sa vyjadrím, lebo to bola úplne mind blow. Potom som The Bell Jar tiež od Sylvie a Blue Sisters. Potom tam mám ešte také nejaké slovenské. Mám tam Diabol nosí Pradu a takéto, ale vyjadrím sa. Najprv začnem to We Were Liars. Vlastne ono išlo o to, že tá rodina bola strašne veľká a oni išli na nejaký opustený ostrov a bola tam hlavná postava, ktorá sa volala práve, že ju volali sa mi zdá, že iba dievča. Ani neviem, či mala úplne nejaké meno. Možno sa mýlim, ale išlo o to, že vlastne celá rodina pred ňou niečo tajila. Oh, wow. A naozaj tam boli také prestrihy toho, že ona bola ako keby mentally ill, potom tak postupne. A bolo to s ňou akože horšie a horšie a ak má niekto veľkú rodinu a máte veľa bratrancov, proste sesterníc a všetci si tak rozumiete, neviem čo. A proste ona to takto mala a postupom času sa stalo jednému z nich niečo, potom ona sa za to vinila, ale jednoducho tam boli také veci, čo mali akože tajomstvo celá tá rodina nejaké a aj tie tety sa správali zvláštne a potom ku koncu to bol taký ja keby som to ani reálne nečítala, akože naozaj, že som to dočítala a ostala som taká, že wow, že akože that's insane, čo sa práve stalo. Takže nechcem to úplne spoilovať, akože fakt je to taká knižečka, že má to, ak sa nemýlim, okolo 200 strán.
242. Čiže úplne také, že a z 2014. Akože naozaj taký skrytý gem. Taká, ale fakt mi to, akože som ostala taká, že wow. Sice som tomu dala 3 hviezdičky, ale si pamätám, že zanechalo to vo mne niečo. Potom, také, že hypotéza lásky a takto asi k tomu neviem, nemusím nič. Každý vie približne, o čo tam ide. To je všetko také trochu podobné s tými, akože, že záleží, aký je to trope. Sa mi zdá, že to bolo, že enemies to lovers, lebo boli v školskom prostredí a boli jej profesor, myslím. Áno. Aha, bol jej profesor? Alebo ona si robila už doktorát, myslím. A on ako keby bol profesorom na tej univerzite, kde si robila ten doktorát. Ale nemyslím si, alebo si nepamätám, že by ju úplne akože učil. Ale bol tam ako profesor. Tak bol tam ako profesor. Ale mali taký zvláštny vzťah a potom sa až tak nejak začali akože rozprávať. To Blue Sisters, to bolo super. Akože naozaj išlo o 4 sestry, jedna z nich zomrela a potom ostali 3, Avery, Lucky a Bonnie. A vlastne podľa mňa autorka veľmi dobre napísala, bola vykreslená povaha každej jednej tej sestry, akým spôsobom boli proste každá iná, ale zároveň, že naozaj boli také, že stáli za sebou v každej situácii. Tá Avery ako najstaršia, že naozaj sa o nich starala. Lucky tam mala potom svoje problémy, ona bola najmladšia, bola aj modelkou a jednoducho precestovala celý svet a Bonnie bola boxerka. A vlastne rodičia boli tak trochu od veci v tej celej storke a išlo hlavne o tú sestru, ktorá zomrela a potom to tam riešili aj. A potom The Bell Jar od Sylvie Plath. Povieme si, že od Sylvie. Každý vie, od akej Sylvie, nie? No, The Bell Jar. A vlastne ja som myslela, že ono to bude novela taká... Začalo sa to tak celkom príjemne, taká klasická novela. A postupne to bolo čoraz viac insane. A ja som myslela, že budem čoraz viac insane z toho, akože hlavná postava Esther vlastne... Začalo sa tak v poriadku, študovala, chcela sa dostať na školu, písala nejaké články, ale nemohla ich úplne v jej mene ako keby zverejňovať, lebo to sa odohrávalo v nejakom roku 1953. OK. Alebo tak nejak. A vlastne, no a potom začala mať mentálne problémy, začala depresia, dokonca elektrošoky dávali at some point, ale už to potom bolo strašne messy písané a hovorí sa, že vlastne to je ako keby story tej Sylvie a ona aj tak vlastne zomrela, že sa zbláznila a dala si hlavu do truby. Takže to bolo celkom také čítaníčko. Hej. Z ktorého roku? Akože z storočia? Áno. Wow. Akože toto je jediná kniha, ako keby novela, ktorú ona napísala ako keby o jej živote a potom ona písala iba básničky alebo písala v inej osobe. Okay. Že toto je jediné, čo sa približuje nejakým spôsobom jej životu a životu v tom čase ako žena, ktorá chce byť autorkou. Girl, it was insane. No tak to si musím prečítať. Ide to do môjho to be read. Hej. Tiež som tomu dala 3 hviezdičky, ale to preto, lebo už potom sa mi to strašne ťažko čítalo a už to bolo fakt messy napísané. Akože naozaj, že na začiatku som myslela, ako keby som čítala úplne inú knihu a od polovice, ako keby som čítala inú knihu a bola som už taká, že I don't know, čo si o tom myslím, ale možno som sa nevedela úplne stotožniť tie mentálne problémy, ktoré tam mala, že som to nevedela až tak prežiť, jak by som to možno mala. A potom taká klasická Diabol nosí Pradu, všetci poznáme film. Kniha bola fajn, ale asi v tomto prípade normálne, že neviem, či neuprednostňujem film radšej. Malibu Rising bolo super. A tak to sú asi také všetky. No, polepšíme sa viac ako 15 kníh. Ale celkovo strán prečítaných 4270. Wow. No, ale vy budete mať viac, lebo keď ste série čítali. Hej, a hlavne aj fantasy knihy majú viacej strán. Ja mám 5432. O 1000. Ako ne o moc. Ja mám... Aj keď máš 10 kníh, vieš, ale že záleží, že... Hej. Áno. Ja mám 6524. O môj Bože, ale my sme tak pekne ob 1000. That is so cute. I love it. To boli naše knihy, naše obľúbené, alebo knihy, ktoré nám
nás skôr niečo zanechali za rok 2024. A hej, aké boli vaše obľúbené knihy za rok 2024? Kľudne nám môžete nechať vedieť. A My si ich môžeme prečítať. áno, môžete nám dať inspiration. A ďakujeme, že ste počúvali tento podcast a že nás takto podporujete. A počujeme sa v ďalšom. Bye bye. Bye.